V tomto videonávode si ukážeme, ako postupovať pri určovaní geolokačných súradníc lesných porastov, konkrétne nami zvolených dielcov. Účel použitia týchto geolokačných súradníc je na predkladanie vyhlásenia o náležitej starostlivosti v informačnom systéme pre nariadenie Európskej únie o odlesňovaní. Využijeme pritom novú funkciu informačného systému lesného hospodárstva. Táto funkcia umožňuje používateľom jednoduchým spôsobom vytvárať súbory s geolokáciou poligónov všetkých vybraných dielcov. V prvom kroku si otvoríme internetový prehliadač a navštívime stránku informačného systému lesného hospodárstva. Odkaz na túto stránku vidíte na obrazovke. Z oblasti lesné hospodárstvo a poľovníctvo si vyberieme oblasť lesného hospodárstva na ľavej strane obrazovky a klikneme naň. Z ponuky jednotlivých databáz si teraz vyberieme tému mapa, ktorá sa nachádza na ľavej strane obrazovky. Po načítaní mapy si na nej musíme nájsť územie s dielcami, ktoré chceme uviesť v našom vyhlásení o náležitej starostlivosti a z ktorých bude pochádzať drevo, ktoré umiestňujeme na trh Európskej únie alebo ho vyvážame. Priblížime si mapu dostatočne na to, aby sme videli dielce, ktoré potrebujeme nájsť. Keď na mape vidíme tie porasty, ktoré zamýšľame uviesť do vyhlásenia, presunieme sa kurzorom do okna na ľavej strane obrazovky. Tu sa nachádzajú dve hlavné záložky: identifikácia a nástroje. Pre vyznačenie nami zamýšľaných dielcov najprv klikneme na záložku identifikácia. Uistíme sa, že vo veľkom modro-zelenom poli je zvolená možnosť JPRL. Pokiaľ by v tomto poli bola vybraná iná možnosť, kliknutím na pole rozbalíme ponuku ďalších možností a zvolíme JPRL, čiže jednotky priestorového rozdelenia lesa. Teraz klikneme myšou na záložku Výber, ktorá sa nachádza hneď pod modro-zelenou ikonou s nápisom JPRL. Kliknutím na modré tlačidlo výberu s textom bodom môžeme jediným klikom na zvolený dielec zaradiť tento dielec do nášho výstupného súboru s geolokačnými súradnicami. Tento dielec sa nám zároveň zobrazí na ľavej strane okna medzi vybranými JPRL a vďaka tomu vieme určiť, že náš výber bol úspešný. Opakovaním tohto postupu, kliknutie na tlačidlo bodom a kliknutie na potrebný dielec, vyberieme postupne všetky dielce, ktoré zamýšľame uviesť do vyhlásenia o náležitej starostlivosti. Pokiaľ sme sa pomýlili a do zoznamu JPRL sme zaradili aj dielec, ktorý tam nepatrí, nájdeme si ho v zozname v ľavej časti okna. Kliknutím na tlačidlo Zmazať, označené červeným krížikom, tento dielec z nášho zoznamu odstránime. Keď sme našli a úspešne sme vybrali všetky dielce, ktoré potrebujeme uviesť vo vyhlásení o náležitej starostlivosti, pre istotu sa ešte raz ubezpečíme, že v našom zozname nemáme žiadne dielce, ktoré tam nepatria. Pokiaľ takéto dielce objavíme, zo zoznamu ich odstránime. Zostáva nám urobiť posledný krok. Presunieme kurzor na hornú lištu, kde máme záložky identifikácia a nástroje. A tentokrát si vyberieme záložku nástroje. V ponuke možností teraz vidíme žlté pole s veľkým nápisom EUDR. Po kliknutí na toto pole sa nám objaví ďalšie pole, modré, so šípkou a nápisom GeoJSON. Kliknutím na modré pole si do počítača stiahneme súbor vo formáte GeoJSON, ktorý obsahuje presné geolokačné súradnice všetkých dielcov, ktoré sme si vybrali do zoznamu. Tento súbor môžeme nahrať priamo do informačného systému k nariadeniu Európskej únie o odlesňovaní
a použiť tento súbor pri vytváraní vyhlásenia o náležitej starostlivosti.